Bojuje o 106. Nikita Rác sa opäť priblížil Martinovi Jaborskému. A dovolím si povedať, že tu sa schyluje možno k ďalšiemu útoku. Ale čo je pozitívne, Jakub Župka, napriek tomu, že jeho motokár... Prepač, pozri sa po vonkajšej strane do tej prvej zákruty, tak že by to vyšlo Nikitovi Rácovi, tak to je krásny manéver. Pozrite sa na to na srdce do v podstate najrýchlejšej zákruty na celom okruhu, tam ako sa to láme medzi jednotkou a dvojkou. Teraz ale ešte Martin Jaborský ide na vnútornú stranu, musia si tam nechať priestor. Krásny súboj týchto dvoch detí, ktoré idú bok po boku vo svojej prvej sezóne. Máme finálne kolo v kategórii Baby 50. Áno. To je práve Nikita Rác, ktorý už vykružuje tú predposlednú zákrutu, teraz už poslednú zákrutu a so 16-kou Nikita Rác, víťaz prvej jazdy Baby 50. To je vidieť, že jednoducho pre Nikitu nič nové, klasika. A mne sa páči jeho dizajn prilby, pretože ten v spojení s číslom 16 naozaj pripomína Charlesa Leclerca. A teda povedať v motoršporte, že číslo 16 vyhralo, tak to za posledné roky nie je príliš častá udalosť, čiže verím, že aj fanúšikovia, ktorí si prišli pozrieť inú formu motoršportu, čo vždy veľmi oceňujem, tak sa musia teraz tešiť, že predsa len je tu aj nejaký jazdec v červenom a s číslom 16, ktorý niečo konečne vyhral. Pekný výjazd a my sme v poslednom kole, dámy a páni, takže toto bude opäť photo finish. Prichádzame do rýchlej 11. zákruty. Tuto sa to celé viaže na tú poslednú, no vykúka tam Rác ako len chce, ale toto už zrejme nebude stačiť. Tak si tam musel urobiť nejakú velikánsku chybu Jaborský, ale Jaborský to dokázala. Zvíťazil v druhej jazde po nádhernom, krásnom súboji s Nikitom Rácom. Tak toto bol motoršport, ako sa patrí. Áno, takzvaná reklama na motoršport. V striede Baby 50 som takúto drámu nevidel už niekoľko rokov, čo ozaj širák dole pred týmito chlapcami. A ak všetko pôjde v poriadku, tak Jakub Župka. A teraz už pomaly poďme presunúť do pedoku, kde bude pripravený Dávid a aj náš víťaz. Ahoj Nikita, gratulujem k víťazstvu. Ako sa ti pretekalo? Výborne. Hej. Jo. Ty si fanúšik Leclerca, čo? Áno, som Myslel tak na neho, že? Od štartu až do konca si bol prvý. Áno. Hej. Ako sa ti pretekalo, dobre? Áno, Čo sa výborne. viac páčilo? Zatačky alebo rovinky? Rovinky. Hej, ty si taký na rovinky, na rýchlo. A koľko si šiel najviac, nevieš? Niečo 60. Hej, až tak rýchlo. Každopádne ďakujem za rozhovor a gratulujem ti k prvému víťazstvu. Ďakujeme.